prečo sa starať o svoje telo? Nejde nám o dĺžku života možno, ale o kvalitu toho života, aký prežijeme. A my to veľakrát máme v našich rukách, to, ako sa správame k našmu telu. Aký kvalitný spánok mu dám, ako veľa a kvalitne pravidelne sa hýbem, či budujem tú konzistentnosť, tie správne návyky a jednoducho, či oddelujem tie mechanizmy starnutia cez dobré návyky, cez dobré stereotypy. Takže chcem pozbudiť, aby sme naozaj sa o to telo patrične starali. Je to veľký dar a nikto nám už druhé telo nedá. A jednoducho, keď budem mať kvalitné telo, budem mať kvalitné orgány, kvalitný mozog, kvalitné rôzne systémy, sústavy, tak aj tá kvalita života, či vo vzťahoch, či v práci, či v rodine sa zvýši. Môžem možno viac slúžiť tam, kde som, môžem viac pomáhať, budem viac zvládať, budem mať viac energie, viac chutí, možno stabilnejšiu náladu a jednoducho myslím si, že okolie to ocení a ja uvidím veľkú zmenu v svojom živote, ak o to telo sa budem pravidelne, dobre, správne starať.